Takže dneska si spravíme z tejto plastelíny takého krásneho psíka, no možno nie krásneho. Nemám nejaké skúsenosti, keby mi náhodou padla kamera, tak fakt prepáčte, lebo proste niekedy padá, veci padajú. No ja by som spravila asi ten krok neskôr. Ako ja nemám s týmto skúsenosti, lebo vždy keď som akože chcela takéhoto psíka spraviť, tak sa mi vždy buď skazil, alebo vyzeral úplne hrozne. Lebo proste moji majú väčšinou strašne tenké nohy. Môžete si to aj vyspraviť, že taký tutoriál môže to byť. Ja to moc neberiem jak tutoriál, lebo problém je, že ja proste neviem robiť z plastelíny veci. A takéto, ako, môžem to aj spraviť niekedy, že tutoriál. Čo má za zadok? Viete tú gulu tuto? Joj. To bola bublina nejaká, to si nevšimajte. Tak. Nádhera. Prečo tu má dieru v zadku? Vidíte to? Ok, nevadí. Mačka mi tu teraz otravuje. Takto. Tie uši, inak nevyzerá to tak špatne, ako keď sa na to takto pozrete, tak ako ja by som uhadla, že je to pes, neviem ako vy. Ja áno. Len tu nemám čiernu plastelín, takže nemôžem spraviť proste tie oči, ale na budúci diel spravím dve diely, tak môžem spraviť aj oči, aj všetko. Len on to uschne vlastne. Tak asi hneď po tomto videu proste spravím druhé. Tak, neviem, či to vidíte. Zatiaľ z nejakú... Aha, tu je nejaká nádherná palička. Môžeme spraviť očka. Ups, ja som si tam naniesla hlinu. Neviem, či vidíte tie bodky. Ja nie. Ja som slepá. Takto vznikol pes. Vyzerá nádherne. Ako nevyzerá hrozne, ale určite viem spraviť aj lepšieho. Keby som spravila hodinové video, tak tu spravím nejakého úplne realistického psa. Mačka mi kope do mojej kamery. Nevadí. Keď počujete také pradenie, počujete. Tak to je moja mačka, ona je hneď pri mojej kamere, teraz tu sa hrá. A kope mi do mojej kamery, furt mi posunia. Tak, toto je teda náš psík. Má chvost, nohy, trocha je ako krivý a má veľmi krivý zadok. Tie uši, to nebudem opisovať vôbec. A má tam ako aj taký malý nos. Takže, fakt, vyzerá to jak pes. Aspoň, že to vyzerá jak pes. Aspoň pre mňa, neviem. Ale proste mne to vyzerá jak pes. Neviem ako vám. Vidíte tieto čiarky? Kedy to zaostrí? Tieto proste hnusné veci. Tak to môžem opraviť a potom pôjdem donútra. Zoberiem čiernu plastelínu a proste tam dokončím tie oči. A tým, že som načala modrú, lebo som proste spravila čučoriedky, neviem prečo, tak som chcela, aby mal proste modrú čiapku, neviem prečo. Budem mať modrú čiapku. Nechcem akože spraviť z nejakej rozprávky tie psy, čo majú proste klobuky. No, tak to nechcem spraviť, ale takýto psík. Takže pôjdem donútra, zoberiem čiernu, modrú a spravím oči a tú čiapku. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a prísahám, že dorobím toho psa a bude pekný. Tak čau. A
A dúfam, že sa vám proste môj pes páči.